Okresné riaditeľstvo policajného zboru v Šálii vyhlásilo pátranie po obvinenej Scarlett Potiskovej, rodenej Heringhovej. Ide o 36-ročnú ženu, ktorá má trvalé bydlisko v Nitre. Pátrajú po nej od 16. januára. Kukláči zadržali podozrivého muža z okresu Levice, ktorý mal pred pár dňami lúpiť na pošte v obci Dolný Pial. Na pobočku prišiel so zbraňou a od zamestnankyne si pýtal peniaze. Tá mu ich však nedala. Vyšetrovateľ vzniesol mužovi obvinenie za zločin lúpeže a na súd si počká vo väzbe. Obyvatelia nitrianskej Klokočiny sa sťažujú na zamrznuté a šmiklavé chodníky. Podľa ich slov neboli niektoré ulice posypané a viacerí tak na vlastné oči videli, ako sa niekto pošmykol a spadol. Viac aktuálnych správ z diania v Nitrianskom kraji nájdeš na nitrak.sk.